Mne to príde tak, že stará je proste narcista, že ona dokáže všetko najlepšie a nepripustí proste, že by niekto dokázal tiež niečo urobiť dobre, Áno, vieš. presne, ako hovoríš. Alebo však ráno sme stali, tu zametal sa byt a ona čo robila? Servítky po zemi hádže, okušiny od patlíka proste hádže a potom Slávka, zametaj. Inak No tak počúvaj, keď a sa tam tamto... 6-krát za deň nepozameta byt, tak ani raz. Ťažko je tam z ňou vychádzať, veľmi ťažko, lebo človek, ktorý tam je a fakt, že fungoval tam s ňou, tak proste vie. A ja som tam bola, fakt, a hovorím katastrofa, lebo človek aj keby chcel jej pomôcť, tak proste ona to nedovolí. Nedovolí a stále len bude kritizovať, urážať a to nie je dobre. No, hovorím, a mladá už iná nebude, to už je pomatené, naučené a to už nezmeníš. Presne. Starého psa novej kosti nenaučíš, hotovo. Ale to chápeš, človek jej povie, že proste však každý to vidí, že sa ku nej správa. A každý človek, čo má aspoň trošku zdravého rozumu, tak povie, že toto správanie nie je normálne k tomu dieťaťu. Miller Mix podľa pani Špirengovej, že je to nezávadné a neškodlivé, no. Tak obsahuje 10 čajových lyžičiek cukru. Jedna flaštička taká, ako pije. Počuješ, americký výrobek, ktorý môže byť z amerického mlieka, čo sú kravy chované na steroidoch, tak to bude určite nezávadné. Ale chápeš, že jedna takáto fľaška má 10 čajových lyžičiek cukru. Takže to je... Ja viem. Pre cukrovkára to musí byť ideálne, no. Pani Špirengová, Ale keď chápeš, to náhodou počúvate... je to stále americký výrobok. Ježiš, koník. Ja ťa zablokujem. Papa. No toto je pohode, toto je sladučka. Ale viete, čo je najlepšia fotka? Mne sa toto strašne ľúbi. Počkej, nie, táto nie, ale ktorá... Ale prosím ťa, ber ohľad na to, že papám, dobre? To je masaker toto. Neviem, Ježiš, No, teraz mi povedz, že ako môže matka sa tak prizerať na svoje dieťa, ako sa ničí. Ako môže neriešiť problémy a nechať ju v tom tápať sa. Neviem ti na to odpovedať. Jako ja by som moc zanadával, ale ja som neslušný človek. Ale toto tvoja manka trošku moc prehnala. A ešte ju len tak využívať a ponižovať verejne. Tvoja manka nie je v porádku. Ale chápeš, toto akože to je... To je sila. Jak dáš dole tričko z takého tela? A jak ho nasadíš? To neotočíš ruky, ja neviem, Čo si? poviem pičinu o 35 stupňov za chebe. To neotočíš tie ruky. Takže ona sa musí zavešiť na vešák. Stahovať vachu a pomaly si klakína. Dajak to musí robiť, ja neviem, jak. Musíme sa ju opýtať na to. Ja sa veľmi ani smiať z toho nechcem, vieš, ale povedzme si úprimne do čerta, čia chyba to je, čia. To z prežierania ani nebude, pozrite sa, tam bude aj psychika, aj... Očieš, Tam je je veľa vysoký faktorov. kortizol. No. no, polovička aj z toho chudnutia, aj z priberania, to je jedno z čoho. Ty hrá psychika. Áno. Ja som ho pýtala v tomto Ale komentároch. nie, ja keď Či máš rada sa do maso, keď sa s nimi ešte kontaktuješ. Kto? Ty, Ja? na čo? Čo je na nich vysereš? Ako sa to vezme? Dobre, ako sa to vezme, ale nie pri nich. No, sa na nich vyser. Veď to je zbytočné s takými ľuďmi. Počkaj, Na ja matera nemám na rád sela. oné fekálie. Áno. Na matera na slavu. Ale Ja som toto, ti že hovorila, dajú- blokni si ich, vymaž si číslo, blokni si číslo, nič. Inak dneska sa mi zdá, že idú na Neexistujú tí ľudia. políciu, zase kvôli Miriam idú na políciu, aj kvôli tomu susedovi. Aspoň to tak vraveli, no. Na čo zbytočne si s nimi robiť toto? Tak môžeš mať kľudný život, si v od nich preč vnitre. Nikto Ale mi tak nič chápeš, neseda. keď ja mám také blbé srdce, že mne to normálne trhá srdce, keď vidím, čo robí s ňou, chápeš? Počúvaj ma, keď sa vyjebali obidve pred Vánocami na ulicu, vtedy si mala jaké srdce? Oni mali jaké srdce? Mirka, ale však ona te nemá rada, Mladoslava. Mladá Slava ta neznáša. Robila všetko preto, aby si vypadla z toho bytu. Hej. Popič. Mladej Slave netreba pomáhať, ona je zakerná. Ona len keď niečo potrebuje, tak jak od Wilsona Presne vtedy. tak.
Toto Tých ona 100 eur, nikdy keď ne- jej požičiaval Wilson, jaká bola No. dobrá na neho. A potom začala na ňo ísť a jaká bola špatná na neho zase. Presne. Mladej Slave vyhovuje tento život, ktorý má pri materi. Ty si Presne, starej hodila presne, gifčík, presne. videla som. Iho, Janúka, nerob zlobu. Tak ale chápeš, oni keď zaplácajú 300 za byt, dajme tomu, a majú... Nie, viac 600 platia, na viac správu, platia. Tak oni sú Viac v pohode. 450 platia. A ja viem o takej sume, hej. To čiže na to životné minimum im život nemôže sáhnuť a hotovo. Mladej toto úplne vyhovuje taký život, aký tam žije s materou. Ona to ani Presne, nechce presne. zmeniť. Ona to nechce zmeniť. A ani to nezmení, jej toto vyhovuje. Vyhovuje, aj keď sú tam nejaké otázniky, ale v podstate jej to vyhovuje takýto život, to je pravda. Pravda, že... Pozri sa, keby jej to nevyhovovalo, prvé, čo si nájde si robotu a osamostatní sa. Počkaj, A ty, počkaj, Ona a ty si- si myslíš, že mater by jej nechala nejaké peniaze? Ona si môže nájsť robotu. Ale Myslíš, že mater by jej z výplaty nechala nejaké peniaze? Never tomu. Všetko by Pozor, jej počúvaj zobrala. ma, koník, ideš robiť do Volkswagenu, dajú ti ubytovanie. Áno, však to ja viem. Sadnem na vlak, vystúpim v Plzni, robota tam je s ubytovaním. Počkaj, vieš, kde je Ona Volkswagen nechce. a kde je Plzeň? Ona nechce. Keby to chcela zmeniť, ešte nebola taká obrovská, jak je teraz, keď sa vrátila k materi. Mala sadnúť za počítač, nájsť si robotu a mala odísť. Miriam, jak si to úprimne povedala, normálne si ma chytila za srdiečko, normálne toto ma zahrialo, lebo toto sú presne tie reči, že nie že reči, ale tá pravda, že áno, nebola taká vyhratá. Áno, ale ona nechce, jej toto vyhovuje. Pad. Toto je jej život. A tu Napapá nemá sa, s nažere sa. psychikou nič, ona je lenivá. Ona je lenivá. Jak ju Nie, mater i- naučila, jak ju mater vychovala, taká je. Očeš, im tie financie vyhovujú, im tie Áno. financie vyhovujú. Pravda, Ale že... Ale bude tam Zatiaľ nejaký nezačnú psychický žrať problém, lebo vásej, ona sa bojí nezačnú zapnúť míňať sporák. vásej, nezačnú nič robiť s životom. Psychické Tak len, že problémy si tam zober, budú, že- lebo... Lenže si zober, jak to je, presne jak to Miriam povedala. Nemôžeš nič, pretože stará je tá najlepšia, stará vy všetko najlepší, nemôžeš nič. To by, čo tam bolo, možno mladá aj chcela vola, keď je zapnúť porák, alebo vola čo. A keď stará na ňu naziapala, jasne, že to v nej zostalo. Koľkokrát sa stará vyhrážala mladej, že ju pošli na psychiatriu, že jej zavolá psychiatra. A urobila dačo? Nič neurobila stará. Nič. Tak ju s tým depta. Ani neurobíš, ani neurobíš. A Do mladá má roboty, aj koľkokrát rečovú ju vadu. posielala do roboty. A nič, 3 roky už ju posiela do roboty. A nič. Ale stará ví, že mladá je neschopná, že by skončila No, na však. ulici. Ona preto Miriam takto vyhodila, lebo ví, že Miriam sa postará sama o seba. Stará sa v Hej, podstate od 18. Nájde si robotu, No. robí, a keď prestrieda aj 30 robot, no a? No a Ale to, robí. veď si mladá. No, ja som tiež veľa robot prestriedal. a čo? Pravda, A som že, tu, ale a som však tu. sa raz sa nájdeš, preboha, no a čo? A robila som aj popri materskej a stará fúlikry, ona 2 dcery vychovala. Stará moja, ja 4 deti som vychovala. 4. A som bola kde inde, jak si ty. A nevykrikujem to na TikToku, nepotrebujem to vyziapovať. No vidíš, Miriam, a povie ti niekto z tvojich detí, že si P, alebo že si K, alebo že No sa určite, správa zle? určite No, áno. vidíš. A tá mladá Ona pozri, by jak sa sa v živote správa. nedokázala takú svojim deťom chovať, jak sa ona chovala ku nám. A chová. No. V živote by nedovolila si toto povedať na svoje vlastné deti ako matka. A toto hlavne, toto. Jak to jedna matka môže tak na deti? Nech mi toto vysvetlí. Pokiaľ nevím tí deti podporiť, tak ich nebudem dehonestovať, čak ona tú mladú dehonestuje. Ona je chorá, oni obidve sú choré. Ale stará, toto s ním spravila stará. Áno. Stará si ju od malička otáčala na svoj obraz a tak tá mladá aj vyzerá. A to ešte my nevieme, čo sa deje pomimo stream. To vieme len, čo sa deje na streamoch. A ešte pomimo, čo Tak sa ona možno povedala, deje. kedy predvčerom, že ľudia nevedia, že čo sa deje, keď vypne kamery, že ako jej nadáva. To vyjadrila No. sa. Tam viete, aké A musia nech byť idú na vojny, keď... políciu, No. nech idú. Za nami sú. Ale to nie- koľkokrát dostane? Blok Mladá ani myslí. nehovorí, ale koľkokrát po hlave dostane. Jaj, veľakrát. Pravda, že...
Joj. Tá je bytá koľko síta. No, Ani si to tak ani nijak byta. No to zase nevypadá, že by nebola. aj včera vravela, jak sa hádali, aj včera vravela, že dačo, buchla si ma po hlave, či čo, že po hlave si mi dala. Tiež. Áno. A ešte na rokom išla do nej, že to na rokom vykrikuješ. No a už išla do nej. A potom aj to dehonestácia, čo stará povedala. No včera som ti oprala osraté a ošťaté gače. No. A toto povie matka na stream pred celým národom. Bude riešiť, že trojročné decko má plienky. No. Ale toto povie matka na streame pred celým národom na dceru, že včera, že perem ti osraté ošťaté gate. Fuj, to je... No ale počúvaj, prečo to tak povedala? A vlastne poďme sa zamyslieť nad tým, že prečo Slavke uniká moč kvôli matke a ona si to nechce priznať. A kde ona si to priznala? Týra, Ona povedala na týra. teba, že ty... Počúvaj, ona povedala na teba, že ty jej spôsobuješ psychické problémy, že kvôli tebe ju hlava boli, že kvôli tebe má črevné problémy, ty za to môžeš, ne ona, stará, ty. No, ja za všetko môžem, aj za rozpad rodiny, aj, no proste ja za všetko môžem. Stará je Aj to, dobrá že je mama, ale... chorý teraz, tak aj ja za to môžem. Ne, to Wilson za to môže, to vykrikovala na Wilsona, že on za to môže, že detko je chorý, že kvôli nemu, vidíš. Ona si furt nájde nejaký dôvod na každého. A tak to je. Chorá doba. Ona, ja neviem, či si niekedy priznala v niečom chybu, asi ani nie. Nie, nepriznala. Ani neprizná. Ty, keď jej ideš niečo povedať, že urobila niekde chybu, tak ona začne na druhých ľudí ukazovať, že čo oni, tí druhí ľudia spravili, ale nie, že by proste riešila vzťah medzi matkou a dcerou, ale ona ide riešiť druhých ľudí. Aj to vravela predtým, že Slavka je taká, odkedy prišla domu, tá Slavka je taká a taká. Slavka bola aj predtým taká, podľa mňa. No. Bola. Stará je na vine, no. Ona to má v povahe. A áno, stará je na vine. Stará s nej spravila toto, čo je. Tak. Tiež si myslím. Lebo inak ja to tiež nevidím, ale vidíte aj to, že jak vravela, že ja som sa o dcery starala dobre, ale môj muž ich dojel. No tak ich mohol dojať, keď ani doma poriadne nebol. A zase výchovu zvaľovala na Jarka Špirenga. No, vidíte. Ale počúvaj, tam sú na vine obaja. To nie, že proste oco je taký, ale tam sú obaja. Tam zlyhala výchova u obidvoch zlyhala výchova. V každej rodine je dačo, v každej rodine je dačo, ale toto je extrém a ešte s tým ide von. To by sa s tým aspoň neukazovala. Lajkujte, podporujte,